Buenas! Sleduješ mestské otáčky, miniseriál o urban cyklistike. V tomto dieli sa pozrieme na cyklocesty a cyklochodníky v meste Miami na Floride a budeme hodnotiť kvalitu, convenience a hlavne bezpečnosť. Tomu, čo sa mi bude páčiť, dáme plusový bod, tomu, čo sa mi nebude páčiť, tam pôjde mínus a necháme si jeden platinový bod za najlepšiu vec po celej ceste a tá bude odtiaľto z downtown Miami, z centra mesta, až na Miami Beach, rovno do oceánu, trošku sa schladiť a okúpať sa, lebo pripeká, je júl. Miami je okrem pláží známe aj ako hlavné mesto turizmu, čo sa týka tých cruise ships, tých veľkých zaoceánskych lodí a poďme popri prístave, takže to ti cestou ukážem. Už som natočil aj nejaké také podobné videá zo Slovenska, jedno z Prahy, všetko si to môžeš pozrieť tu a ja vyrážam. Ako štart som si zvolil basketbalovú arénu Miami Heat. Symbolicky som fanúšik. Napojil som sa na cestu Biscayne Boulevard, veľká a jediná cesta von mojím smerom. Tu začíname prvým mínusom. Nie je to kto vie čo predierať sa trojprúdovkou a premávkou. Nie je tu vyznačený pruh, ani krajnica, dosť hnusné. Dáko sa tade prederiem a vidím, že moja cesta tu má vyznačenú obchádzku cez chodník. Nie som veľký fanúšik jazdenia po chodníku, je to tu trošku ghetto a nie som si istý, či idem správne. Dám tu mínus, ocenil by som označenie na zemi. Ja smer poznám, ale nejakí bežní turisti by nemali šancu vedieť, že idú správne smer Miami Beach. Vpredu už vidím most, po ktorom som chcel ísť, ale stále pokračujem po chodníku a užívam si prvý z výhľadov na prístav a Miami Skyline. Tam vzadu je môj cieľ. Pozerám, že tu naľavo za betónom je originál cyklotrasa, ktorá je momentálne mimo provoz, ale teším sa, keď sa vráti nazad. Zdolal som most, môj bike nemá prevody, tak to len tak tu počiarou, že to bol výkon. Odtiaľto je ten výhľad ešte lepší. Spúšťam sa dolu a narážam na ďalší mínus, a to koniec chodníka a serpentíny, ktoré sú na zosadnutie z bicykla. Ešte, že tu nie je až taký provoz ľudí. Ešte jedna blbá zatáčka a konečne sa dostávam na cyklotrasu. Teda takú zjavne ešte vo výstavbe, ale jupi, dávam bod. Po tejto finte sa dostávam na ešte lepšiu trasu. Krásne vyznačenú, farebne oddelenú, sú tu aj zvislé značky a dokonca aj tieto kolíky, ktoré sú extra bezpečnostný prvok, ktorý hrá v môj prospech. Tento úsek je perfektný. Dostávam sa k obecnej ceduli a vstupujem do mesta Miami Beach. Táto cesta sa volá MacArthur Causeway a ide paralelne s tým spomínaným prístavom. Celý čas to isté, vyznačené a bezpečné. Aha, tu je Hibiscus Island, kde sme kedysi mali bývaciu základňu. No a na druhej strane mi krk ide vykrútiť pri pohľade na tie lode. Pre mňa je to uchvatné, že niečo tak obrovské sa dokáže hýbať. Wowky. Na konci cesty ma to hádže na vyznačený zdieľaný chodník, ten je OK. Znovu, perfektné výhľady na výškače a prístav. Čaves kámo, díky. Zveziem sa dolu a dočasným koridorom sa napájam na prístavnú cestičku. Tu plus, každý má vyznačený svoj smer, to je vždy super a plynulejšie. Idem si tu tak popri tých jachtách, krásne v tieni, napravo je milionársky ostrov Fisher Island a na mojej strane pekné zákutia aj umení. Nice. Super miesto na people watching. Tu skyline, tu trošku dopravná zápcha, ale ja viem prečo. Pretože sa blížim ku South Point Pier, veľmi populárnemu turistickému miestu. Aha. Celkom dobré, ale to je hlava na hlave, čiže sem určite nejdem. Mám takú svoju fintu, čiže pôjdeme ešte trošku ďalej. Ale ak chceš vidieť jazdu, ako som išiel po celom Miami Beach až zo severu sem dole na juh na South Point Pier, tak to si môžeš tuto pozrieť. Ak by si chcela vidieť viacej zjazd po amerických mestách alebo nejaké iné zaujímavosti, kľudne sa pýtaj, vždy keď tu budem veľmi rád niečo také natočím, napíš do komentu. Ideme teda ešte trošku ďalej, 1 míľu dole, teda hore na sever a prejdeme cez Ocean Drive. Už má takú malú prípravu na GTA 6.
Latino kultúra nemá chybu. Sleduj tu čáva. Idem teda ešte kúsok ďalej. Tiež sa, toto je masaker krásny úsek, popod vežiaky, popri oceáne, chutným vzdielaním chodníkom a dokonalom plážovom režime. Veľké plus, veľké. Na konci sa skratko dostávam na začiatok Ocean Drive, asi najikonickejšieho miesta v Miami Beach. A tu sa to stane. Platinový bodík za nasledovne. Poprvé, lokalita. Čo ti práši? Cítim sa ako vo filme. Veľmi sa mi to páči a veľmi sa sem vždy chcem vracať. Toto miesto chytilo moje srdiečko už pár dekád dozadu. 3. No ale k technikáliám. Cyklopruh je oddelený farebne, je obojstranný, autá i ľudia sú mimo a hlavne tu máme pásavce. Môj najobľúbenejší bezpečnostný prvok na svete. Keby som bol prezidentom planéty, tak pásavce by boli všade. Prosím, inšpirujme sa od lepších a vysaďme pásavce aj v našich mestách. OK. Dajme si pár záberov z tejto parády. Ticho som, iba pozeráme. Teším sa z toho, no. Na konci, cez dielaný chodník, ktorý pokračuje popri oceáne až na koniec mesta, vchádzam do cieľa. Je to pláž na 14. ulici, poď sa tam so mnou ešte pozrieť. No, trošku lepšie, čo povieš? Trošku menej ľudí, aj keď poznám miesta, kde nie je úplne nik, ale to sa môže už pohrabať v mojom archíve. Čas hodnotenia a následného sladenia sa. Miami Beach, fantastické. Downtown Miami trošku pokulhalo a zobralo nejaké tie body, ale celkovo to dopadlo výborne, takisto ako sa to stalo už v mnohých iných mestách. Takže ja som veľmi spokojný a vidno, že sa to developuje ďalej. To je dobre, do budúcna. Ak sa ti toto video páčilo, alebo ťa v niečom inšpirovalo, nepodaj na výlet sem, tak mu daj jeden like, nakrmiš tak algoritmus, vycvičíš ho a takéto video sa zobrazí rovnakým ľuďom ako si ty. Ja sa teda lúčim a vidíme sa v ďalšom alebo v predošlom videu. Hasta luego!